V levickej športovej hale sa v nedeľu 27. januára 2013 uskutočnil už tretí ročník benefičného koncertu pre osoby s mentálnym a zdravotným postihnutím z domovou sociálnych služieb Objatie tónov. Na podujatí vystúpili skupiny Tublatanka, IMT Smile, Daniel z Fajerských ostrovov, Zašo, vystúpil aj folklórny súbor Devín, Mažoretky, pričom si každý mohol aj zazumbovať a vyskúšať naučné workshopy. Celým podujatím sprevádzal obľúbený Jožo Pročko. Dnešné podujatie je už vlastne tretí ročník nášho benefičného koncertu Objatie tónov a sme veľmi radi, že sa stalo už určitou tradíciou, ktorú Levice očakávajú. Veľmi nás potešila podpora predstaviteľov mesta Levice, ktorí nám poskytli možnosť zorganizovať toto podujatie v športovej hale, keďže Kultúrny dom Družba už nefunguje. Ale aj keď je to tak Mestské kultúrne stredisko sa nevzdalo participácie na tomto podujatí a veľmi nám vychádzalo v ústretí, takisto ako aj správa športových zariadení. A mohla by som takto menovať ďalší rad dobrovoľníkov, ktorí nás naozaj podporili svojou prácou. Podujatie organizujeme tak ako po minulé ročníky pre klientov zariadení sociálnych služieb Nitrianskeho samosprávneho kraja, Trnavského samosprávneho kraja a takisto pre ďalšie partnerské zariadenia, ktoré už sú zvyknuté na to, že na náš koncert sú pozvaní a prídu sa spolu s nami zabávať. Takisto nás veľmi potešila široká účasť verejnosti, ktorí prijali pozvanie a prišli sa zabávať spolu s postihnutými ľuďmi. Myslím si, že všetkým nám, ktorým v živote bolo toho dopriaté viac ako ľuďom, pre ktorých toto podujatie je určené. Je to pre nás určitá povinnosť a záväzok pokračovať aj v takýchto aktivitách. Občianske združenie Ostrov funguje už 10 rokov na území mesta Levice. Prichádzajú k nám občania z Levic, ale aj z blízkeho okolia. Cieľom je integrácia zdravotne ťažko postihnutých do bežného života, ktorí vlastne po ukončení školskej dochádzky nenašli uplatnenie v zamestnaní. Privítali sme veľmi túto akciu, pretože tak ako je cieľom našim integrácia, tak aj cieľom tohto podujatia celého je sprístupniť ľuďom, ktorí sa bežne nedostanú na skupiny takých mien, ako tu zazneli a mohli sa vďaka aj nadácii a občianskeho združenia pána Štefánika zúčastniť zdarma celého tohto podujatia. Interpretov sme sa opýtali, prečo podporili takéto benefičné podujatie. My sme za 30 rokov existencie Tublatanky už veľakrát podporovali rôzne benefičné akcie. Proste deti treba podporiť. Nikdy nevieš, čo sa aj tebe môže v živote stať. Treba pomôcť, treba pre nich robiť koncerty. Je to od skupín veľmi pekné, od spevákov, tanečníkov a od umelcov, keď robia pre deti, ktoré majú určitý handicap. Keď ich umelci podporujú, to je podľa mňa veľké plus. Viackrát za rok ich podporujeme a s Milanom spolupracujem na viacerých týchto benefičných koncertoch. Robí ich asi 5 za rok. Vždycky o nich plus minus niečo viem a na niektorých aj hráme. Na niektorých hrajú naši kamaráti, rôzne skupiny slovenské. Takže už je to niekoľko rokov, čo to podporujeme. Boli sme kontaktovaní Milanom, keď sme hrali na univerzite v Ostrave. Spýtal sa nás, či by sme chceli zahrať na takomto benefičnom podujatí pre postihnuté deti a sme veľmi radi, že sme tu. Sme veľmi radi, že môžeme našou hudbou pomôcť týmto ľuďom. Bežne podporujeme aj tento druh podujatí. V podstate by som tak povedal, že je to trošku aj určitý taký vzťah k tomu propagovať ten tradičnú kultúru tam práve, kde za normálnych okolností tento typ divákov by nedošiel na naše vystúpenia. Čiže je to aj tým, že my sa približujeme k tým divákom a ten divák samozrejme že k nám. Práve tento špecifický divák, pre ktorého je určené aj toto vystúpenie. Ja sa teším tejto veľkej úspešnosti, ktorú Milan má. Prečo som to podporil? Lebo si myslím, že je to dobrá myšlienka a že v podstate to rastie. Podujatie od podujatia je väčšie a myslím si, že to dokazuje aj dnešný koncert. Prvá kapela Tublatanka a v podstate kapacita je oveľa väčšia, stále je to väčšie, páči sa mi to, myslím si, že je to dobrá myšlienka, treba to podporiť. Máte aj vy osobné skúsenosti s podobne postihnutými ľuďmi? Mám známych, ktorí majú autistické deti a vlastne to celé nejako takto vzniklo. Buď sú to mentálne postihnuté deti, alebo autisti. Ja mám konkrétne veľa známych, ktorí majú autistické deti, že mám k tomu vzťah nejaký. My sme už hrali niekoľko koncertov pre mentálne postihnutých ľudí. Je to veľmi milé robiť to pre nich.
Vedia veľmi dobre vnímať hudbu a vždy sa vedia výborne zabávať. Freaking out and giving it a good time, so it's fun. Yeah, and same here. Ja som takisto hral už veľakrát pre mentálne postihnutých ľudí, najviac však divadelnú hudbu alebo interaktívne divadlo. Ako vraví môj kolega, je to zábava. Tí ľudia sú takí nabudení, majú vždy veľký zmysel vnímať tú hudbu. Pre niektorých ľudí je niekedy ťažké tancovať a zabávať sa, no títo ľudia so zábavou nemajú nikdy problém. Mám aj vďaka Milanovi Štefánikovi, ktorý organizuje tieto akcie a v podstate on teda mi ukázal takú cestu k týmto ľuďom a v podstate vtedy som pochopil ich štandardné správanie, ktoré teda majú po celý život rovnaké. Takže tak, žijú svoj svet. Čo myslíte, ako vnímajú takíto ľudia svet? Myslím si, že niekedy ho vnímajú možno lepšie ako my, čo si myslíme, že sme v úvodzovkách povedaní zdraví alebo bez postihnutia. A určite v mnohých veciach sú to ľudia úprimnejší a lepší a vedia intenzívnejšie vnímať všetko okolo seba a tým pádom aj umenie. Tie deti sú veľmi zlaté. Vôbec nie cíti, že je tam nejaký mentálny postih. Oni sa z hudby, z tanečných čísel sa veľmi tešia a majú radosť zo samotného vystúpenia. Možno, že tieto deti ešte nikdy v živote neboli na žiadnom koncerte. Plnými duškami prežívajú ten koncert, sa im to páči. Ten zvuk, tá atmosféra, na takom niečom fakt možno ešte nikdy neboli. A zrazu počujú ten koncertný zvuk, spev, vidia spevákov, ktorých videli predtým možno v televízii alebo čítali o nich v časopisoch. A pre nich to je veľký zážitok. Podľa mňa super, majú svoj svet, to je úžasné. A nevnímajú podnety, a veľakrát nevnímajú podnety súčasného normálneho sveta, že majú svoj svet, žijú si v svojom uzavretom svete, niekedy je to ľahšie, niekedy je to ťažšie pre okolie. Neviem, ako majú oni pocit, ja by som sa tešil, keby som mal svoj svet. Ja v zásade mám taký svoj hudobný a ja som tiež troška autista v tom smere, žijem v uzavretom svete. To je veľmi zaujímavá otázka. Osobne si myslím, že aspoň z tých skúseností, čo máme, tak je to obecenstvo, ktoré vie niekedy veľmi spontánne reagovať, niekedy vie samozrejme, že aj prekvapiť. Myslím to samozrejme, že v dobrom. Sú to ľudia, ktorí chcú takisto ako všetci ostatní diváci, chcú vidieť niečo pekné, niečo dobré, niečo, čo stojí za to pozrieť. Možno, že len nemajú toľko možností a práve preto sú možno, že o to vďačnejší. Neviem si to predstaviť, ale verím, že si svoj život dokážu užívať naplno. Možno niekedy aj viac ako ľudia bez postihnutia. Síce týchto ľudí nepoznám, ale verím, že veci, ktoré sa okolo nich dejú, aj intenzívne prežívajú. Predstaviť asi ťažko, ja si myslím, že oni to nevnímajú, takže nevedia, že žijú takýto život. To je asi taká jedna vec a neviem si to predstaviť, nechcel by som byť v ich situácii, ale je to tak, človek to nezmení a teda ak už to teda raz tak je, tak si myslím, že skôr asi to tak nevnímajú ako my a neprežívajú to asi až tak ako my, ako ich rodičia.